Zdravím všetkých. Dnes sa spolu vydáme na takú malú prehliadku vnútorného lekárstva. Pozrieme sa na tie najčastejšie výzvy, ktorým čelia naše vnútorné systémy. Nebojte sa, aj keď to znie zložito, skúsime si všetko vysvetliť pekne po poriadku. Jednoducho a jasne. No na prvý pohľad to naozaj môže znieť ako začiatok nejakého vtipu. Ale odpoveď v skutočnosti odhajuje niečo úplne zásadné o tom, ako naše telo funguje a niekedy aj zlyháva. Všetky tri patria pod vnútorné lekárstvo, no zaujímavé je, že každé z nich má úplne inú príčinu. Poďme si to teda rozobrať. Tak, a toto je naša dnešná trasa. Najprv sa pozrieme na nepriateľov, ktorí prichádzajú zvonku. Potom si prejdeme kosti a kĺby, následne strojovňu nášho tela, srdce a cievy. A nezabudneme ani na palivový systém, čiže metabolizmus. Na úplný záver si to celé zhrnieme a uvidíme, čo majú tieto zdanlivo nesúvisiace veci spoločné. Tak poďme na to. Dobre, začníme teda prvou kapitolou. Nepriatelia zvonku. Hovoríme tu o hrozbách, ktoré na naše telo útočia z vonkajšieho prostredia. A nie sú to len mikróby, ako si mnohí myslia, teda baktéria a vírusy. Patria sem aj najrôznejšie toxické látky. Táto tabuľka je skvelá, lebo naozaj pekne ukazuje, aké rôzne cesty si tie infekcie nájdu. Zoberme si napríklad salmonelózu. Tam je vstupnou bránou jednoducho tráviaci trakt. Pri hepatitíde to už závisí od typu. Ačko sa šíri podobne, fekálno-orálne, ale Bčko a Cčko to je už iná káva, tam ide hlavne o prenos krvou. No a HIV sa, ako vieme, prenáša telesnými tekutinami a v tom je ten point. Keď pochopíme cestu prenosu, vieme, ako sa chrániť. Či už je to správne uvarené jedlo, alebo povedzme bezpečné praktiky. Všetko to do seba zapadá. No a okrem týchto, povedzme, živých útočníkov, nás môžu ohroziť aj neživé látky. Intoxikácia to je v podstate stav otravy. Telo je zahltené nejakým jedom a už sa s ním nevie vysporiadať. Môže ísť o predávkovanie liekmi, alkoholom alebo aj o vdýchnutie nejakých chemikálií. Ten rozdiel je v tom, že tu nebezpečenstvo nepredstavuje nejaký mikrób, ale samotná chémia, ktorá nám jednoducho rozhodí životne dôležité funkcie. Dobre, posúďme sa teraz ďalej. K našej vnútornej konštrukcii, k tomu, čo nás drží pokope, k opornému systému. Pozrieme sa na dva naozaj veľmi odlišné spôsoby, akými môžu naše kosti a kĺby, povedzme, trpieť. A toto porovnanie je naozaj super, lebo krásne ukazuje ten zásadný rozdiel. Na jednej strane je osteoartróza. Predstavte si to ako mechanické opotrebovanie pneumatiky na aute. Rokmi a záťažou sa chrupavka jednoducho stenčuje. Logicky, bolesť sa potom zhoršuje pohybom. Ale na druhej strane máme reumatoidnú artritídu. A to je úplne iný príbeh. Tu ide o útok vlastného imunitného systému na kĺb. Je to zápal, ktorý spôsobuje opuchy a tú typickú dlhotrvajúcu ranú stuhnutosť. Takže zhrnuté, jedno je problém mechaniky, to druhé je problém imunity. No a potom je tu osteoporóza. Často sa jej hovorí aj tichý zlodej kostí, a to celkom oprávnene. Tu totiž nejde o zápal ani o opotrebovanie kĺbu. Problém je v rednutí samotnej kosti. Stáva sa takou krehkou, skoro ako nejaká sušienka. A to samozrejme znamená, že potom aj úplne obyčajný pád môže spôsobiť naozaj vážnu zlomeninu. Dobre, poďme sa teraz pozrieť do strojovne nášho tela, k srdcu a cievám. Tento systém si môžeme predstaviť ako takú našu vnútornú diaľničnú sieť. No a asi je každému jasné, že keď sa na takejto diaľnici objavia nejaké zápchy alebo poruchy, následky môžu byť naozaj veľmi vážne. Tu vidíme dva úplne odlišné problémy s tým naším potrubím v nohách. Je to vlastne problém prívodu a odvodu. Na jednej strane máme arteriálne ochorenie. Tam sú zúžené tepny, teda prívodné rúry. Keď človek kráča, svaly potrebujú viac kyslíka, no nedostávajú ho. A to spôsobuje bolesť. Naopak, pri žilovom ochorení je problém s odvodom. Krv sa hromadí v nohách, lebo chlopne v žilách, ktoré ju majú tlačiť hore, jednoducho nefungujú správne. No a výsledkom sú potom opuchy a tie známe krčové žily. A ako sa vlastne k takémuto infarktu dopracujeme? Je to taká postupná cesta. Všetko sa to začína rizikovými faktormi. Asi ich všetci poznáme: vysoký tlak, fajčenie, zlá životospráva. Tie vedú k postupnému zužovaniu tiepien, ktoré zásobujú srdce. Potom príde prvé varovanie, taký varovný výstrel, angína pectoris, to je tá bolesť na hrudi pri námahe. No a vrcholom, tou poslednou fázou, je akútny infarkt. Cieva sa úplne upchá a tá časť srdcového svalu, ktorá zostane bez prísunu krvi, jednoducho odumiera. Samotná pumpa, teda srdce,
Môže zlyhať v podstate dvoma hlavnými spôsobmi. Bude to elektrický problém, tzv. Arytmia. Predstavte si to ako poruchu elektrických rozvodov v dome. Svetla blikajú, vypínajú sa. Alebo to môže byť mechanický problém, a to je srdcové zlyhanie. Tu už samotný sval, ten motor, nemá dosť sily, aby efektívne pumpoval krv. A je logické, že aj pocity sú potom úplne iné, ako vidíme. A potom je tu kardiogénny šok. To je, dá sa povedať, to úplne najväčšie. Totálne zlyhanie pumpy. Je to kritický stav, kedy srdce zrazu, náhle, stratí schopnosť zásobovať telo krvou. Orgány nedostávajú kyslík a začínajú zlyhávať. Je to naozaj stav priamého ohrozenia života. Dobre, od strojovne sa teraz presuňme k nášmu palivovému systému, k metabolizmu. Pozrieme sa na asi najznámejšiu poruchu tohto systému, ktorá žiaľ postihuje milióny a milióny ľudí po celom svete. Aby sme pochopili diabetes, musíme poznať tento základný rozdiel. Pri diabete prvého typu imunitný systém jednoducho zničí bunky, ktoré produkujú inzulín. Predstavte si, že máte auto, ale stratili ste kľúč. Palivo, teda cukor, sa do motora, do buniek jednoducho nedostane. Pri diabete druhého typu je to iné. Telo inzulín, teda kľúč, produkuje. Problém je v tom, že bunky na ne reagujú. Je to, ako by sa pokazil zámok na dverách. Kľúč máte, ale nepasuje. A presne táto zásadná odlišnosť potom samozrejme určuje aj úplne rozdielny prístup k liečbe. Takže prešli sme si infekcie, ktoré prichádzajú zvonku, problémy s kĺbmi, aj to, ako môže zlyhať srdce. Teraz je čas trošku odstúpiť a pozrieť sa na to všetko z väčšej diaľky. Skúsme nájsť niečo, čo všetky tieto veci spája. A presne tu je ten najdôležitejší poznatok. Hoci sa nám infarkt, artritída a cukrovka zdajú byť ako úplne odlišné svety, tie stratégie, ako si udržať zdravie, majú neuveriteľne spoločné základy. Napríklad životný štýl. To, čo ovplyvňuje upchávanie ciel pri srdcových chorobách, je rovnako kritické aj pri cukrovke druhého typu. Alebo včasné rozpoznanie príznakov, či už je to tá bolesť na hrti naprieč všetkými systémami. No a tým sa naša malá prehliadka pomaly končí. Zostáva nám tu však jedna otázka. Otázka, ktorá presahuje všetku teóriu a mierí priamo do praxe. Ako sa dá toto všetko poznanie premeniť na aktívnu starostlivosť o vlastné zdravie? To je myšlienka, s ktorou by som to dnes uzavrel.